čo sa tu deje. Stále sa zaoberám tým, že vymýšľam pre ľudí, ktorí potrebujú pomoc, nejaké aktivity, kreatívne činnosti a niečo, čím by som ich zaujal. Napríklad naši klienti sú nevidiaci, nepočujúci. Tak som si vymyslel taký projekt, čo sa týka oblečenia a prezentácie týchto ľudí na verejnosti. Každý osobitne dostáva ten svoj úkol, ktorý vlastne zvládne a ktorý aj rád robí. A ani nevie, Peťo napríklad, že robí svoj kostým, kde robí svoje portréty. Veľakrát zdraví ľudia nemajú šancu prísť do kontaktu s ľuďmi so zdravotným znevýhodnením a potom sa ich obávajú, nevedia, ako sa ku ním správať. A takto, keď spolupracujú, pochopia, že sú to normálni ľudia, ktorých aj ich vedia naučiť niečo. Možno je to aj taký malý vzor, ako sa dá kreatívne pomáhať ľuďom, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. Možno len tým, že sa o nich zaujímate, že sa ich dotýkate, že s nimi niečo vôbec tvoríte. A toto je podľa mňa veľmi dôležité. Takže som si vymyslel takú módnu prehliadku, aby tí ľudia neboli zavretí a skrytí niekde, ale aby boli stredobodom pozornosti, aj keď len na tento deň, lebo to nie je tak normálne, aby títo ľudia sa prezentovali nejakou svojou prácou alebo nejakou svojou kreativitou. Magna podporuje takéto projekty v spolupráci s Karpatskou nadáciou hlavne kvôli tomu, že chceme zlepšovať život v regióne. Diverzitu máme všade okolo seba, každý jeden z nás je jedinečný a svojský. Ak by sme všetci boli rovnakí, tak tie riešenia našich problémov by boli stále rovnaké. Pre mňa to znamená veľmi veľa. Jednak, že sa stretávam so vzácnymi ľuďmi a jednak je to, ako nás tie deti učia, deti, my ich voláme deti, sú to dospelí ľudia, sústrediť sa na to, čo práve robím. Oni nás učia, aby sme sa skľudnili, aby sme vnímali to, čo je dôležité teraz. Mne práve tá rôznorodosť u ľudí ukazuje, čo všetko ja ešte neviem a čo všetko sa ešte ja potrebujem učiť. A možno, že to je prečo vlastne táto téma mňa osobne veľmi zaujíma. Často ten človek, ktorý má handicap, pomôže tomu, ktorý ho nemá.